Zdravím všetkých, tu je Alfons späť vo War Thunderi a keďže tu máme zľavy, tak dnes sa spoločne pozrieme na niečo pre milovníkov talianských mašiniek, a to na modifikované Centauro pod označením VRCC. Nájdeme ho na 6. ranku z BR97, čo ho dáva proti vcelku silným nepriateľom. Na druhú stranu pointa tohto vozidla spočíva v mobilite, ktorá tu je fenomenálna. S výkonom 520 koní to vytiahne až na 110 km za hodinu, čo je brutálna rýchlosť, a práve preto sú na hrane tohto vozidla najlepšie otvorené mapy, ako napríklad Fulda alebo práve táto pláne Polska. Zobral som si tu aj custom skin so zameriavačom, na ktorého odkaz na stiahnutie nájdete ako vždy v popise. Ak máte v pláne si vyexpí talianské tanky, tak určite stojí za to porozmýšľať nad týmto prémiákom, pretože sa s ním hraje skvelo a zároveň svojou mrštnosťou vás neprestane len tak baviť. Na to, aby sme v tomto tanku aj niečo sejmuli, tu máme 105 mm kanón Otto Melara, kde používa muníciu DM33 typu APFSDS s prerazosťou 408 mm na 10 metrov, čo v krátkosti znamená, že to nebude mať nejaké problémy si poradiť s tankami, a to aj v aptíroch proti T-80 alebo už nejakým lepším Leopardom ako 2A4. Ja už som tam poskautoval nejaké tanky a pekne krásne si to obchádzam. Predsa len veľkou výhodou tohto tanku je, že je to kolesáč a ide to pekelne rýchlo, ale akurát som tu nám minul, tak to muselo byť tesné. No tak skúsime ešte druhú. Paja! Ó, tak ten dostal AFT-09. Raketiak čínsky, a máme tam ďalšieho typka. Dobre, tak máme zmeranú vzdialenosť. Tak ešte raz, zmeráme vzdialenosť CC. A jo, dostal Abrams. To bola tesnotka, skoro som to minul, ale našťastie to zachytilo ešte. Ó, dobre, pyrotechnik ho dokončil. Našťastie to zachytilo ešte motorový priestor, takže sme mu sejmuli krásne motor, aby sa už nemohol pohnúť. Tá penetrácia nie je až tak veľké číslo, ale skôr priemer, a v kombinácii s tým, že sa k tankom primárne dostávate z boku, to bohate postačuje. Čo ja zvyknem robiť je to, že to rašnem na nejaké bezpečnejšie miesto, čiže miesto, kde budem mať nejakú výhodnú streleckú pozíciu alebo moment prekvapenia, kde medzi budovami alebo niekde ako teraz, úplne mimo niekde v lese. Kde to skrátka moc čakať nebudú, a sejuli sme ďalší tank, a to T-64B z boku. Typek nemá ani termál, takže ten by nás asi veľmi ťažko videl takto na diaľku. Ale netreba to zase nejak moc preháňať a premiesťovať sa skôr medzi nejakými bezpečnejšími miestami, kde si vyhľadnete predom niekde alebo poznáte už mapu, že tam je nejaké krytie, tak tam teda pôjdete. A o to sa vlastne snažím teraz aj ja, pretože majú len jeden spawn, takže tu na tejto časti by fakt nikto nemal byť. Takže väčšinou to flankovanie je celkom easy, ak teda dostanete takúto krásne otvorenú mapu. No a predtým, než sa dostanem k histórii tejto mašinky, rád by som poďakoval mojim členom Sopel, Martin Opálka, Fury, Amonka, Madoxiko, Karel, Poč a Lukáš Kubalik, ako aj ďalším. A ak sa chcete stať členom aj vy, vidieť nové videá ešte pred zverejnením a využiť veľa ďalších výhod, budem rád, ak stlačíte na tlačidlo podporiť. Taktiež v popise nájdete aj náš Discord server, kde sa môžete pýtať na čokoľvek, zahrať alebo zazdieľať svoje výhry. Príbeh VRCC sa začal v Taliansku počas neskorej fázy studenej vojny. Talianská armáda počas 80. rokov vydala súbor požiadaviek na nové vozidlo, ktoré by malo ekvivalentnú palebnú silu ako Leopard 1 v talianských službách v tom čase, ale s väčšou bojovou mobilitou. V reakcii na to talianske spoločnosti známe ako Fiat, Iveco a Otto Melara spojili svoje sily, aby začali vyvíjať nové vozidlo požadované talianskou armádou. V tomto spoločnom podniku Fiat a Iveco vyvíjali trup vozidla a pohonnú jednotku, zatiaľ čo Otto Melara sa staral o väžu vozidla, optiku a zbraňové systémy. Vozidlo muselo byť dostatočne ľahké na to, aby sa dalo použiť na prieskum, ale aj na to, aby umožnilo inštaláciu veže. Kvôli tomu tento tank dostal označenie Centauro a kvôli týmto špecifikáciám nemohol byť nejak extra veľmi dobre chránený. Našťastie to, čo mu chýbalo v ochrane, znamenalo, že vynikal rýchlosťou. Centauro dokázalo na ceste ľahko dosiahnuť rýchlosť až 105 km za hodinu, vďaka tomuto výkonu sa vozidlo stalo veľmi zaujímavým pre armádu.
Tak a tu nás sme sundali krásnym výbuchom vulkána a chudák BMPčko, ten ani netuší. On, oh, dobre, tak on to prežil. OK. Nečakal som. Ale aj tak netuší. Á, mám tu Elinku. Tak skúsime so strešnou sedmičkou, že by. Celkom ďaleko, ja dúfam, že ma neuvidí. A mali tam ďalšieho nemáka, T62, tak dúfam, že už nemá spavnú ochranu. Tak, zmeráme. Paja! Dobre, to šlo hladko. Krásne, už tu na campy me ich spawn, no, tak Gaijin zase veľmi dobre vymyslel tu na map design. No a ešte keby, že som sa trafil do tejto, to by bolo, že úplne mega. A ešte aj laser warning systém. To je ďalšia feature VRCCčka, ktorá je na tomto BR-ku fakt vynikajúca. Keďže častokrát sa... Uf. Takže nachádzame sa na ďalšej mape, Sun City, a myslím si, že ten laser warning systém mi tam dával najavo, že asi niečo po mne ide, no. Každopádne, aby som pokračoval v histórii, prvé Centauro bolo vyzbrojené 105mm kanónom od Otto Mellara, schopným strieľať v tej dobe najmodernejšie typy munície od HEAT cez APDS až po APFSDS. V roku 86 bol na Sardinii odhalený finálny prototyp projektu B1 Centauro. Talianska armáda zadala svoje prvé objednávky na množstvo vozidiel, ktoré sa začali vyrábať v roku 91 a prvé z nich vstúpili do služby už v roku 92. Talianske B1 počas svojej služby boli ďalej upravované, napríklad niektoré dostali SICO na systém riadenia boja, ale jedna z najpopulárnejších úprav bolo zavedenie kevlarových štítov okolo veže, ktoré zvýšili balistickú ochranu vozidla a osádky. A ja sa tu nahrajem na parkouristu s týmto tankom, pretože toto nie je moc tank do mesta, ale treba samozrejme ukázať, ako sa tento tank hraje aj v meste a aké sú jeho schopnosti. Je to dosť obmedzené, pretože nedosiahnete tým pádom maximálku. A aj keď sú tu cesty a je tu... Aaaa, typek ma videl. Objekt 685. By som dal motor, ako výhoda toho je, že máme motor vpredu, takže častokrát zásah dopredu nemusí nutne znamenať koniec bitky pre vás, ale častokrát je to koniec, keď tak vodiča, to je tiež možnosť. A ten motor toho veľa spapka a vďaka tomu sme mali šancu ešte opätovať palbu objektu. Ale trošku som nečakal, že o mne tak bude vedieť, že stretneme takéhoto lepšieho hráča, ktorý dáva pozor. A už tam máme BMP! Aj, dostali sme ďalšiu čoudu, máme len dvoch osadkárov, no, tak táto raketa trošku viacej spravila. A našťastie žijeme. Či by nemohol len tak hocikto povedať po zásahu BMP 3. Dobre, no, tak máme delostrelstvo, niekto je asi veľmi naštvaný na nás. No, super. A tu sa pomaly dostávam aj k druhej stratégii, a to je snajpenie, ktoré tu na asi ho my nevyužijeme, ale v minulej bitke to bolo dosť... No, máme tu na výber švédske stoly, ale ja nechcem teraz dostať čoudu, lebo nabíjame polstoletí, takže... Zaradíme tam spiatočku, ktorá je taká mediocre. No, tak zase som dostal od Heliny. Ja neviem, no dneska... Nachádzame sa na mape Písky hnoje, ako tomu ja zvyknem hovoriť, pretože tá mapa je dosť na nič, keď hráte niečo nižšie, niečo pomalšie, nejaké BR-ko, tak vtedy je to fakt na prd. A kam som mieril s tým snajpením minulú bitku je, že je to veľmi vhodné na snajpenie, pretože na to, aby ste mali dobrého snajpera, potrebujete dobrý kanón, čo je polovica rovnice a zbytok sú laserový ďalkomer a termovízia. To všetko tu máme, čo robí z tohto tanku výborného adepta, chudák Ši-16. Ten si asi veľmi nezahral. Robí to výborného adepta na snajpera. Veľmi dobre sa to kombinuje s tým rašovaním, kde najskôr rašnete nepriateľov a tým, že ich prekvapíte, ich dokážete pár aj sejmuť a potom hlboko za nepriateľskou líniou si už len stačí pekne nájsť nejaký vhodný camper spot a využiť všetko, čo na tomto tanku máme. Tak a náš tým, no, veľmi to nedáva, že chce to trošičku poriadne, no trošičku viac zapušovať body. No a aby som dokončil históriu, tak o niekoľko rokov neskôr Španielsko prejavilo záujem o kúpu vozidla, aby umožnilo španielskej armáde vyradiť svoje zastaralé AMX-30.
Celkovo španielská armáda nakúpila 84 jednotiek, ktoré boli dodané v rokoch 2001 a 2006 v samostatných dávkach. Prvá várka bola kompletne vyrobená v Taliansku, avšak druhá mala mať mechanické a elektronické časti vyrobené v Španielsku, postavené cerskými spoločnosťami. Španielsko tiež uzavrelo zmluvu s niekoľkými svojimi spoločnosťami na výrobu špeciálnej munície pre ich Centaura. S jeho novými prevádzkovateľmi sa index vozidel zmenil. Tak, to je 72. Dostal záver, no, tak to už si ho len podáme tu na dovani. On to prežil. OK. Tak to sa veľmi často nestáva, že takto vodič tam prežije. No nič, tak druhá rana to neistí. Čo robia tých sovietov? Op! No, tak nás sundal Chrysler. Tak máme zálohu, skúsim to ešte trošičku zapušovať, aby sme dali nejakú šancu týmu, aj keď už nám veľa neostáva z tých teammateov. A čo tam vraj máme? O, typek sa tam snaží kempiť. Faja! Tak už nekempi. Vlastne teraz neviem, či VMAčko má termál, ale asi by aj malo mať, tak neviem, prečo po mne nevystrelilo. To sa asi nedozvieme. Ako som hovoril, tak sa zmenil index vozidel na VRCC. Vehículos de reconocimiento y combate de caballería. Vozidlá boli vyrobené v Taliansku a od základnej verzie B1 sa lišili mierne upraveným predným pancierom korby a odpalovačmi dýmových granátov, rovnakými, aké boli na druhej sérii Centaura. Kontrakt na druhú várku strojov bol podpísaný v roku 2002 a zahrňal aj čiastočne licencované výroby pre španielský domáci trh, ako aj modernizáciu systému riadenia palby inštaláciou pokročilejšieho termovízneho zariadenia strelca. Okrem toho bola výzbroj VRCC Centaura posunená druhým ľahkým gulometom na streche vodiča. Tak náš tým veľmi není a dúfam, že to stihneme všetko pokepovať. Predsa len je to dosť vhodná mapa, je tu krása, otvorené priestranstvo a pre Centauro s termovíziou to je úplne raj na zemi, ešte takto keď mám tu no... Tu na túto kamufláž sa krásne dokážem schovať, splynúť s prostredím. Čo je super, ale zase netreba zanedbávať tieto rozmery Centaura. Je to dosť veľký tank a niečo síce vydrží, je to dosť veľký tank, čo je fajn, pretože väčšina tankov aj tak bude strieľať šipky. No, už máme laser warning niekde zľava. Dúfam, že to je helinka, že to nie je nejaký tank. OK, no, trošičku dáme parkour po kameňoch. Ten laser warning tu je dosť užitočný, neviem čo ma to tam meralo, ale asi je to helina, pretože... Ja teraz úplne neviem, ja tu fakt nič nevidím. OK, tak dáme smoky. O, dobre, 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 chápem. Ja teraz neviem, či je vhodné ísť na tú bečko. Asi tam je nejaká helinka. Každopádne s VRCčkom sa mi hralo fakt dobre a... Niečo som si aj poexpil, takže ktokoľvek to bude mať záujem o talianský strom a možno sa už rozhoduje o OF40 alebo tu na VRCC, tak ja si myslím, že VRCC je viacej zaujímavý tank, hlavne z pohľadu toho, že je to brutálne rýchle a je to jeden z mála tankov, ktorý je takto rýchly a ešte k tomu má aj slušnú výzbroj. Je to veľmi podobné tomu strikeru americkému. On to prežil? Tak to si robíš srandu. OK, no. Tak sme tu staknutí. Super. Ďakujem Gaijinu za túto úžasnú mechaniku. Tak to trafím z boku 105, tu nás STB-ka, čiže to máme. A typek si to... No, poď, sej mi ho. Helinka. Tak ho asi nesejme. Možno je došla... No, tak tá spadla krásne. Super tým, super čuper. No tak skúsim kepnúť zónu tu na... To by malo byť ešte relatívne... SAFE! Dobre, berem späť. No, tak teraz neviem. Možno sejmem tak jedného. Je tam toho 15... FAJA! Dobre, dostal záver, ale teraz vyjde ten druhý. Poď, ale máme zmerané. Alebo sa ma bojí. Čo ma meralo? Odkiaľ? Jo, tam je týpek. Tak. Tam je odhalen. Paja! Jo, tak ten dostal dobrú. To je snipe. Dobre, dostali sme Wolfpacka, veľmi podobný tank tomu nášmu. Nie možno...
No, tak ten STBák, to šičko. Ma tam dostalo, čo ma už dávno chcípnuť, no. Nevadí. Takže nachádzame sa v hangári. Ďalším takým možno, čo sa ľudia asi rozhodujú, je RGO. Určite za mňa. Je to fajn tank, ale treba dávať, brať do úvahy to, že je to už 11.3. A je to síce fajn, možno ak máte už nejakú zostavu 11.3 alebo tak, ale pre nového hráča určite za mňa nie, pretože na 11.3 je fajn, dobre, má to dobrý kanón a podobne, super rýchlosť, ale na top tier je veľa hráčov, ktorí vedia hrať, takže pre nejakého začiatočníka, ktorý proste nemá skúsenosti na top tiere, rozhodne radšej tu VCC alebo OF40. A keď už niekto proste vie, ako to chodí, má nejaké skúsenosti s modernými tankami a atd., tak Centauro RGO je podľa mňa rovnako dobrá voľba ako VRCC. Takže asi toľko k tomu. A aby som sa vrátil tu nás späť k VRCC, tak ja som tu na... No 8,7 sekundy, dá sa to ešte potom znížiť expertom, čo je samozrejme že nutnosť, keď máte nejaký prémiak, tak čo najskôr sa dostať k expertovi, aby ste teda zlepšili tie vlastnosti. A to bude asi všetko, no. Ja som tu na... Pozerám, že ostatné shelly ani nevyužil, možno tak ešte smoky, čo je fajn, ak sa chcete niekde zakempiť, alebo niekomu znepríjemniť život, keď niekde kempí, tak mu tam dáte smouka, ale veľmi často som to nevyužil, ale a to sa priznám, že u takmer žiadneho tanku, ktorý je na vyššom BR-ku. Dobre, tak dúfam, že sa toto videjko páčilo, dole do komentárov budem rád, ak napíšete svoj názor, čo by ste chceli vidieť na budúce. No a my sa vidíme pri ďalšom videjku.